ak ste si doma uvarili puding a nechcete, aby vám pri chladnutí sa na povrchu vytvorila koška, tak sú dva spôsoby. Buď ho posypete práškovým cukrom, čo mne ale nie vždy funguje, ale čo vždy zafunguje, je potravinová fólia, ktorou puding prikryjete. Ale prikryjete ho úplne, až sa o tá fólia bude dotýkať. Zabránite tak, aby sa tam dostal vzduch a tým pádom sa vám nevytvorí na pudingu ani tá nežiaduca koška. A môžete ho dať chladiť.